Čiže tá prvá časť, som spomínal, že je skôr taká idealistická, hej? A nebrať zas až tak vážne, nenechajte si vytetovať tie slova na penis alebo niečo. Každopádne, som živnostník, hej, a som živnostník okolo nejakých cez 10 rokov, takže mám nejaké príbehy, toto je jeden z nich, a je to príbeh o tom, ako som si raz nedávno vypýtal 600 eur za výmenu loga na stránke. V zmysle, že logo, súbor logo 1.jpg prepíšem na logo 2.jpg. To je celé, čo som spravil a vypýtal som si 600 eur. Dobre, takto k tomu došlo. Začalo to takouto vetou, hej, toto sú veci, ktoré klient píše mne. A je, že no, Roman, prosím ťa, kľudne aj za extra doplatok, súrne niečo potrebujeme pre klienta. Budem tam vyznačovať zo pár kľúčových slov v tých e-mailoch, čo mi posielal. Napríklad, klient potrebuje ASAP uzamknúť web a nahrať ho na servera. Ja som mal strašne veľa roboty vtedy a nemal som čas, tak som to odmietal, ale on strašne naliehal a dobiedzal a strašne, o, musí to byť a čo ja viem čo. Tak ja, že dobre, no tak to teraz spravím. To som najprv hovoril, ale potom ako strašne chcel. Tak sa ja, akože my sme mali dobrý pracovný vzťah spolu, tak som si povedal, že však dobre, tak pomôžem mu. Ale s tým, že keďže nemám absolútne žiaden čas, tak mám dve veľmi tvrdé pravidlá. A tie veľmi tvrdé pravidlá bolo, keď sa vrátime naspäť ešte chvíľku, hovorí, že potrebujeme uzamknúť web a nahrať ho na server. Hej? Tak moje dve tvrdé pravidlá boli, že spravím iba a jedine tieto dve veci, ktoré chcel. To je jediné, na čo mám čas, nahrať mu ten web na server a uzamknúť ho. A hovoril, dopredu som mu povedal, že tuto sa nebude môcť absolútne diať taký ten klasický bullshit, že ja spravím tie dve veci a potom nenápadne príde 6 ďalších a potom nenápadne príde 12 ďalších. Ja viem, že takto chodí stále, ale dopredu som povedal, že obaja vieme, že takto chodí, ale v tomto prípade sa to absolútne nemôže stať. Toto musí byť jak najhorší sex na svete, dnu von, koniec, hotovo, vybavené. A takto som to položil a že OK, ideme do toho aj tak. Jasné, super, áno, pošlem ti prihlasovacie údaje. Takže ja čakám na tie prihlasovacie údaje, aby som mohol spraviť tie dve jediné veci, ktoré sme si dohodli. Dobre, toto mi napísal. Takže takto má vyzerať nová navigácia a všetky nové texty pod stránok máš v prílohe. OK. Dobre, k tomu prihodil nejaký vtip. Klient je veľmi konzervatívny. Čo bolo veľmi humorné, skoro tak humorné, ako to jeho okamžité porušenie mojich pravidel, ktoré som nastolil. Potom, že zajtra budú ešte aj nejaké ďalšie texty, ale tieto by som nahodil teraz. Hej, to je veľmi milé, že by si ich nahodil teraz. Tak ja hovorím, že dobre, nie, nerobím nič, idem preč, kašlo na to. A vtedy začalo emocionálne vydieranie, že nie, prosím, zaplatím ti to fakt dobre, fakt nemám iného. A už neboj sa, už nepošlu ďalšie texty, a ak áno, tak ich bude fakt minimum a nemám nikoho a nenechávaj ma v tom, že to úplne vpíc plus minus. A naozaj sú to len texty. By the way, toto, čo som ja mal nahodiť na internet, je stránka na WordPresse, kde pointa WordPressu je, že každý môže napísať tie texty, hej. Klient nepotrebuje programátora na to, aby mu napísal texty. Je to kritické. A ja hovorím, že dobre, keď to je kritické, tak si to otvor, tu máš link a napíš tam tie texty. Ja to fakt neviem. Nevieš písať? Jak mi píšeš tento e-mail, keď nevieš písať? Ale však, OK, dobre. Musia to mať dnes, lebo majú problém s ministerstvom, ak to je hardcore emocionálne vydieranie. Prosím, to už je fakt všetko, potom hneď posielam platbu, to sa by the way tiež nestalo. To, čo dnes pošlo, budú finál texty. Ja som mu povedal, že dobre, asi ma dostalo to ministerstvo, neviem, to som asi nečakal, ale tak hovorím, že OK, dobre, že si to ty, tak to teraz spravím, ale znova, toto je jediné, čo spravím, absolútne nič ďalšie. Jasne, to, čo teraz posielal, to sú finál texty, potom už nič nebude, ďalšie menenie nemusíš robiť, ak by to bolo. Tak ja spravím tie jediné dve veci, ktoré mám spraviť a na druhý deň príde e-mail. Počuj, jemná zmena indexu, toto logo má byť menšie a sloga, a ja som sa začal rehotať, že OK, dobre, ako, není problém, jasné, vymením ti logo, není problém, vymením ti logo, 600 eur. A
Ten prišiel z iPhoneu, takže ten som si ho predstavil, jak skrútil auto na boka. Čo? A páči sa mi to, že je to smiley, keby si myslel, že to nemyslím vážne. Jak môže výmena jedného loga stať 600 eur, že za to mám celé stránky a ja mu vysvetľujem, že to nie je výmena loga, brácho. Akože, oči. U mňa to teraz funguje tak, že ak ty dvakrát porušíš slovo, tak sa aktivuje pokutový protokol. Keď ty nevidíš dôvod dodržiavať pravidlá, na ktorých sme sa dohodli obaja, tak ja ti zaučtujem každú jednu chujovinu, čo ti vyliezla z huby. Každú sprostosť, čo si povedal, všetko budeš musieť podložiť peniazmi. Čiže pôvodný job 130 eur. Keď ty povieš, že dám ti extra doplatok, to je dobre, daj mi 100 eur. Keď ty povieš, musí to byť súrne, ale zrazu to nemusí byť súrne, no, ďalší príplatok. Lebo to bolo, že musí to byť zajtra a potom zrazu nevadilo, keď to bolo o týždeň. Hej. Čiže nebolo to asi až také súrne. A automatická prirážka za každý ASAP. Je mi jedno, či ho myslíš vážne alebo nie. Zaplatím ti to dobre. Dobre, daj mi 100 eur. Však kým zaplatíš dobre. Musí to byť dnes a nenechávaj ma v tom. Mám problémy s ministerstvom. Bam, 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 50 eur za každý. A je to kritické, je moje obľúbené. Je to fakt kritické, musí to byť dnes. A potom o dva týždne nevadí. Nevadí po to. Keď povieš kritické a není to kritické, 50 eur. Teraz sme tuším na 580 a nakoniec... Zbytočný, aj keď teda na konci veľmi kreatívny vulgarizmus. 20 eur, dokopy 600 eur. Moja pokuta za opakované nedodržiavanie pravidel. Hej, v športe si penalizovaný za každý prestupok. Na žltú kartu, červenú, ideš von. Moja karta je 600 eur. Lebo akože, nemôžeš len tak plieskať hubou do vetra a čakať, že programátor ti absolútne všetko zožerie. Hej. Akože tie slova majú svoj význam. Hej. Že keď potrebuješ niečo, na čom sme sa nedohodli kriticky, tak si ochotný zaplatiť kritickú sumu, hej? Inak si to nepotreboval kriticky, inak si iba použil najväčšie slovo, ktoré akurát si vo svojom slovníku našiel, hej? Akože mne, keď rotavátor odtrhne ruku, tak ja potrebujem to krvácanie zastaviť vcelku kriticky, hej? A keby si doktor vypýta 600 eur, tak mu dám 700, lebo krvácam a potrebujem prestať kriticky. Hej, nezačnem mu s mojou jednou zostávajúcou rukou písať SMS-ku, že 600 eur, trošku zomieram práve, takže potrebujem vyriešiť tento problém. Hej, lebo programátori sa často takto nechávajú odrbávať, že dohodneme sa na dvoch táskoch a zrazu z toho vznikne 7. Alebo proste z budúcej stredy, kedy to má byť hotové, sa stane tento pondelok a dokončovačka musí byť v nedeľu v noci. Dobre, ja ti to spravím v nedeľu v noci za štvornásobnú cenu. Alebo si počkaj, jak normálny človek, a dostaneš cenu, jak normálny človek. Ale znova, toto je tá idealistická časť. 600 eur som nedostal, by the way, takže je to skôr také morálne víťazstvo, morálna remíza. Ale mne o to nešlo, hej, ja som bol v dobrej pozícii, ja som nepotreboval tie peniaze, ja som potreboval nastoliť nejaký precedens, hej, že už som mal plné zuby týchto chujovín, tak som proste povedal, že tak toto bude odteraz fungovať so mnou. A on sa neskôr nejaké 2 roky, to bolo 2 roky dozadu cca, ozval, znova ponúkol mi nejakú ďalšiu robotu, ďalší job a teraz už vedel, že asi nemôže so mnou len tak vydrbávať, hej. Čiže ak nie ste vy v tej pozícii, ktorej ja som bol, že mi bolo úplne ukradnuté, či si pokazím vzťah s týmto klientom, hej, bolo mi to jedno, tak možno nerobte takéto veci, hej, ak nie ste v tejto dobrej pozícii, jak ja som bol. Každopádne, naštvali ma tie veci, hej, že po tom mojom veľkom úvodnom preslove okamžite totálne ma odignoroval každú jednu vec, čo som chcel, totálne odignoroval. A vadí mi to, keď ľudia používajú slova a nemyslia ich vážne, hej. Lebo je napríklad rozdiel medzi tým, že či niečo potrebujem kriticky, alebo či to iba chcem. Keď niečo iba chcem mať dnes večer hotové, tak
Nemal by si použiť slovo, že potrebujem to, lebo inak zhorí planéta, alebo čo, keď to nebude. Keď niečo potrebuješ kriticky, tak si ochotný dať kritickú cenu. Keď niečo iba chceš, tak to iba chceš a je to lacné, je to v pohode. Takže, hej, toto idealistická prednáška, časť prednášky z toho titulu, že rozmýšľam, že aké by to bolo, keby chvíľku, ono sa to nestane, ale keby chvíľku sa takto správajú všetci. Hej? Zrazu každý jeden programátor, každý jeden dizajner, každý, keby si takto dupol a povedal, že hej, nie. Teoreticky možno, keby takto fungujeme chvíľku, tak by sa tí klienti naučili správať sa normálne, správať sa aj k ľuďom, k tým programátorom a grafikom a tým ostatným. Ale to je na nejakú inú dlhšiu prednášku, keď si to viacej premyslím. Každopádne teraz je to extrémne... Vidíte, aký praktický je tento obrázok, takže teraz je tá praktická časť, kde chcem troška, no však uvidíme. Najprv zo pár takých tipov pre ľudí, ktorí prípadne začínajú s tým, že pracujú pre klientov a tak. Je dobré mať nejakú spojku, hej, pracovať napríklad cez nejakú agentúru, lebo potom tá reklamná agentúra je na nej, aby zabezpečila, že či bude zaplatené a kedy bude zaplatené a keď klient kričí, tak kričí na ňu, a na vás sa to nedostane, vám sa dostanú už len tie veci, ktoré máte spraviť. Takže to je fajn, hlavne keď začínate a ste mladí a tak, tak je tu celku slušná šanca, že s vami niekto vydrbe. Špeciálne, keď robíte niečo pre voľakých finančníkov, alebo biznis ľudí, alebo ľudí bez duše, tak je ľahké, že... Tak sa to veľmi ľahko môže stať. Čiže je dobré mať nejakú tú spojku. Potom väčšina startupov zlyha, hej? Keď začína, niekto rozbieha nejaký biznis, tak vám môže ponúknuť percentá namiesto platu. Z toho dôvodu, že vie, že to pravdepodobne zlyhá a zaplatiť vám 10% z nuly je menej, ako keby vám mesačne dával plat. Že ten plat je tá... Akože, samozrejme, môže to strašne vypáliť a budete zrazu bohatí, hej? Ale berte to ako totálny gambling, hej? Možno zbohatnete, ale pravdepodobne nie, je tak Bitcoin. Čiže... plat je bezpečnejšia možnosť, bezpečnosť je niekedy fajn, a keď už berete plat, tak otázka je, že koľko si pýtať. A moja rada v tomto prípade je, že pravdepodobne viacej, ako si pýtate. Dostanem sa k tomu. Takže, pani, ja zo začiatku som si bral 10 eur na hodinu. Teraz by som nechcel ísť pod nejakých 20 alebo 30 na hodinu, hej. Samozrejme, všetko záleží od toho, že pre koho a na akom projekte a v akom jazyku a všetkých týchto faktoroch, hej, to je jasné. Každopádne, ja som vždy mal problém s tým pýtaním si adekvátnej sumy a tak, a nie som celkom dobrý cez čísla tohoto charakteru, čo je ironické, keďže som programátor. Každopádne, existuje takéto video, možno ste ho videli niektorí, nenech sa sebou vydrbávať, je z Barcampu, povinne na domácu úlohu všetci pozrieť toto video, lebo ja som zlý cez čísla, ale tento Ujo ide do konkrétnych čísel. Síce rozpráva o českom trhu, hej, ale tipujem, že bude dosť podobný tomu slovenskému. A zvažuje tam, znova je to pre freelancerov, koľko si majú pýtať, a zvažuje tam veci, ako sú odvody a dane, ale taktiež tieto veci, ako hej, jedlo, nájom, energie, rodina, hypotéka, odkladanie na starobu, to sú veci, ktoré sa... Niektorých už týkajú a niektorých týkať budú, hej, treba s tým proste počítať. On v tom videu rozpráva o tom, že koľko si freelancer má brať za svoju robotu, ale on rozpráva v takom kontexte, že nie koľko mi znie dobre teraz pre uši za túto robotu, že si vypýtam, ale v celkovom kontexte celého života, hej, že ak máme žiť celý život, až dokým neskapeme nejakým spôsobom, čo je to minimum, alebo čo je to správne číslo, ktoré by sme si mali pýtať, ktoré nás potom môže vyťahnuť zo sračiek neskôr v živote, hej, napríklad. No, a keď to všetko zváži, on tam rozpráva tie konkrétnosti, pozrite si doma, tak mu z toho vyleze, že pre život v meste, ako je Brno, pre freelancera je minimum, ktoré by si mal pýtať 350 kč na hodinu, čo ja som zaokrúhlil trošičku smerom nahor, je to okolo 14 eur normálne, ale kvôli krajším číslam som to zaokrúhlil smerom nahor na 15 eur a to je akože minimum. A vychádza mu, že taký OK plat, ktorý vám dá možnosť niečo si aj odkladať na starobu, je 700 kč, čo ja som zaokrúhlil na 30 eur na hodinu. Čo môže zniť ako veľa, hej?
Ale ja tu chcem dať zo pár takých možno mentálnych trikov, ako dosiahnuť, aby ste toľko dostali, alebo pre mnohých z nich, z vás, ktorí sú ako ja, že máte problém napríklad také niečo si vypýtať, tak aby ste nemali problém také číslo si vypýtať. Hej? A rozdiel v tom, treba si uvedomiť hlavne, aký je rozdiel medzi zamestnancom a živnostníkom. Lebo znova, akože vy budete pracovať pre nejakú firmu. Nejaká firma, dajme tomu tá reklamná agentúra, agentúra si vás najme ako živnostníka na tú robotu, ale tá reklamná agentúra často má aj svojich programátorov, svojich zamestnancov a aby ste si vedeli vypýtať ako živnostníci adekvátnu sumu, tak si musíte uvedomiť, aký je rozdiel medzi tými zamestnancami a tými živnostníkmi v ohodnotení, lebo obaja, aj zamestnanec a živnostník, spravia tú istú robotu, ale nie sú rovnako ohodnotení. Hej? Napríklad, zamestnanec dostáva zaplatené za 8 hodín práce. Hej? Ale keď zvážime všetky tie kávy a cigarety a spoločné obedy a vyrušovanie a klepanie po pleci a vrieskanie, nech vypnú tú zlú hudbu, čo hrá z vedľajšieho kanclu a všetky tieto kraviny, tak ak reálne človek v tej robote odrobí 4 hodiny, tak to je veľa. Hej? Ale zaplatených má 8. Toľko má proste zaplatený. Nikto v bežnej práci neodrobí 16 hodín, 8 hodín čistého času. Špeciálne 16 nie. Nikto neodrobí 8 hodín čistého času. Ja niekedy odrobím 8 hodín čistého času a to je vtedy, keď robím 16 hodín. Hej? Čiže, ale zamestnanec sedí tam 8 hodín a odrobí 4, ale zaplatených má 8. Čiže aby ste boli ako živnostníci v tej istej pozícii ako zamestnanec, pohode, si môžete pýtať dvojnásobok. Hej? Takisto, ako oni dostávajú dvojnásobok, aj vy môžete dostávať dvojnásobok. A takto sa k tomu môžete dopracovať. Je lepšie niekomu povedať, že budem robiť 8 hodín za 15 eur, ako mu na rovinu povedať, že budem robiť 4 hodiny za 30. Aj keď reálne budem robiť 4 hodiny za 30. Hej? Ale keď niekto zbadá tých 30, tak vás môže poslať do prdele, že to je veľa. Tak ale proste ja budem sedieť, budem robiť 4 hodiny, poviem, že trvalo mi to 8. Takisto, ako by to spravilo zamestnanec vo firme. Hej? Čiže, kde si môžeš pýtať dvojnásobok? Tým spôsobom, že povieš, že si robil dvakrát dlhšie. Hej? A s týmto je spojená ďalšia vec, a to je to, že tvoj odhad stojí za prd. To je prd. A špeciálne v programovaní, hej, všetko trvá 2 až 3 krát dlhšie, ako si myslíš, že to bude trvať. Čiže, ak si v situácii, že niekto chce od teba, aby si povedal, koľko chceš za svoju robotu, a ty si to rozrátaš na hodiny, tak počítaj s tým, že naozaj to bude 2 krát dlhšie trvať, ako si to ty rozrátal. Čiže, povedal si našli na dvojnásobok. Hej, lebo tvoj odhad bude, že to bude trvať 5 hodín. Reálne budeš robiť 10 hodín, ale potom povieš, že si robil 20 hodín. Hej? A je to úplne v pohode, takto isto by to fungovalo v zamestnaní, takže nie je to žiaden odrb. Je to proste realita. Navyše, aj keď to takto spravíš, že keď si zdvojnásobíš vlastne to, ten čas a tým pádom to, koľko stojíš, stále toho zamestnávateľa budeš stať menej, ako ho stojí zamestnanec v tej firme. Lebo zamestnávateľ za každého zamestnanca platí cca 35%. Ak to není správne číslo, tak ma opravte niekto. A dajme tomu, že je to 35% zo mzdy, čiže každý zamestnanec, ktorý dostáva 1000 eur, naozaj stojí toho zamestnávateľa okolo 1350, ale taktiež ho stojí všetky dovolenky a sviatky a choroby, čo je ďalší mesiac alebo dva, ktoré ten zamestnanec nerobí, ale dostáva zaplatené, jak keby robil. Hej? To sú veci, ktoré živnostník nemá. Živnostníkovi nikto, keď zostane doma, nerobí mesiac, nedojde, nezaklope na dvera, nedá mu peniaze. Hej? Že, tu je tvoja, to neexistuje. Ďalej, ten zamestnanec každého zamestnávateľa stojí náklady na kanceláriu, svetlo, teplo, kávu, žradlo, stojí ho všetky tie firemné výlety a tie školenia a tie lyžovačky a ten escape room, všetky tie laser tag veci, hej? To sú zámienky, prečo nepracovať, ktoré živnostník nemá. Oni tam strieľajú po sebe s laserami a majú to zaplatené, aké by pracovali. Hej? To nemôžem povedať klientovi ako živnostník, že dneska som sa hral za platmi.
ale oni to majú. Hej? Čiže, keď si zase vrátime sa na tých 15 eur, ako ten minimálny plat, čo by sme teoreticky mali dostávať, ak tomu prirátame všetky tie veci, ktoré zamestnávateľa nestojíme, hej, pracujeme pre nejako živnostníci, ale nestojíme o všetky tieto poplatky, tak v pohode, aby sme boli v tej istej situácii ako zamestnanec, to môžeme hodiť na 20 eur. Keď do toho zvážime, že ten zamestnanec odpracuje 4 hodiny, ale zaplatených má 8, tak to môžeme v pohode hodiť na 40, ale nech nežerem, dobre, 30 eur. Hej? Aby sme boli ako živnostníci v tej istej pozícii, ako je zamestnanec tej firme. A myslím si, že je to úplne v pohode, pretože však robíš tú istú robotu ako zamestnanec, tak prečo by si nemal byť rovnako ohodnotený, hej? Navyše, keď ty z toho potom musíš zaplatiť daň z príjmu a odvody do sociálky a do zdravotnej, a keby napríklad máš SROčku, tak mnohí sa zamestnávate vo svojej vlastnej SROčke a pravdepodobne si platíte minimálnu mzdu, pretože potom dávate menej na sociálku a na zdravotnú, avšak z toho sa potom počítajú veci, ako je napríklad dôchodok, hej? Ak čisto teoreticky, raz niekedy bude existovať niečo ako dôchodok, tak zamestnanec ho bude mať oveľa vyšší, ako ho budete mať vy ako živnostníci, ak sa teda zamestnávate vo svojej vlastnej SROčke. Čiže ako živnostníci si teraz musíte zarobiť na to, čo vám potom neskôr štát nedá. Hej? Čiže, čo sa týmto všetkým snažím povedať, je, že v pohode si môžeš pýtať dvojnásobok. A keby ti je náhodou málo, tak existujú veci ako TopTal, možno niektorí poznajú, je to prakticky, musíte zložiť skúšky, jak na vysokú školu, hej, je to, môže to trvať niekoľko týždňov, proces, že či vás tam vezmú alebo nie. Väčšinu ľudí tam nevezmú. Ja myslím, že toto je, že top 3% freelancerov, že sa zgrupujú na TopTale. Myslím, že to číslo vytiahli z toho, že 97%, čo sa tam ľudí prihlási, sa tam nedostane. Hej. Čiže, ale keď sa tam dostanete, tak sa vám otvoria dvere k veľkým firmám a veľkým klientom, hej, možno budete kódiť voľačo pre Instagram a vypýtate si 80, 100 eur na hodinu, hej, dajme tomu. No, čiže toto je tiež možnosť, ktorý možno, ak ste to nepoznali, tak si poznačte, že existujú takéto srandy. Teraz, ja viem, že je ťažké pýtať si peniaze, hej? Napríklad pre mňa to je ťažké. A nemusíte taktiež veriť tejto mojej matematike, čo tu ja teraz hádžem, ale chcem to zjednodušiť, hej? Chcem to zjednodušiť takým spôsobom, že vám dám domácu úlohu. Ak ste freelanceri a robíte nejaký job a berete si 15, no dobre, berete si 10, ak dostanete nejaký ďalší job, skúste si vypýtať 20, hej? Ak beriete 15, skúste si vypýtať 30. To je celé. Hej? Za pokus nič nedáte, možno vám to nedajú, ale tak potom to zjednáte na niečo nižšie, skúste to na budúce znova. Hej? Ja len chcem, aby ste sa nebáli vyskúšať si vypýtať tie peniaze, lebo nech si vypýtate akékoľvek číslo, stále budete lacnejší ako zamestnanec, nech si vypýtate akékoľvek číslo, stále sa zrejme podhodnocujete, lebo my všetci, ak sme tu, nerozmýšľame reálne ešte nad tým, že čo bude, keď budeme starí, hej? Máme to niekde na spodku, ale nerozmýšľame nad tým naozaj. Ale on to príde a potom budeme ľutovať, že sme si nevypýtali viac. A navyše hlavne, viete, čo sa stane často? Často sa stane to, že vám proste dajú tie peniaze. Hej, vypýtate si viac, raz toľko a dajú vám ich. A potom budete hovoriť, že do prdele, to som si pýtal málo celý čas. A hej, hej, pýtali ste si málo celý čas. Čiže, a týmto by som sa s vami možno aj rozlúčil. Pohľadne si môžete pýtať dvojnásobok. Dobre, ja som Jablko. Dík za pozornosť. Ak chcete, tak som dohľadateľný, hej, na internete, Jablko s Y. Robím kurzy programátorské, robím aj kurzy pre ako programovanie WordPressu, keby to niekoho zaujímalo. Takže, a taktiež, z nejakého dôvodu, ma prinútili pridať slide do backupe, tak som ho pridal. Dobre, dík za pozornosť. Máme asi minútu priestor na nejaké otázky, prípadne
prípadne rady pre mladších. Počkej, počítam dvojnásobok z nuly. Áno, vypýtal. A aj som ho dostal. No? Zamestnancom? Každému zamestnancovi by som musel proste... Pravdepodobne nie, ale v tom prípade by som spravil druhú prednášku z pohľadu zamestnávateľa. Hej. Som v pozícii živnostníka, rozprávam živnostníkom a každopádne chcel by som, aby živnostníci mali túto informáciu. Hej. Či už to potom spravia, keď prídu ku mne na pohovor, to je druhá vec. No ja mám na to taký názor, pokiaľ zamestnanec odvedie dobrú robotu, zamestnávateľ si to vie spočítať, prečo nie? Pýtajte sa viac. Riešiš projekty aj za nejakú vopred dohodnutú sumu alebo iba na hodiny? Myslím, že väčšinu som robil na hodiny, ale robil som aj také, na vopred dohodnutú sumu. Lebo často si pýtajú, že koľko to bude asi dopovedať. Hej, ja som sa snažil väčšinou povedať, že či to môžeme spraviť tak, že ja poviem, koľko hodín to bolo. Hej, snažil som sa ich presvedčiť k tomuto modelu, lebo ja viem o svojom odhade, že je na hovno. Poviem 700 eur, hej, a potom viem, že som kľudne mohol podať 1500, keď na konci toho projektu. Čiže snažím sa to na tie hodiny rozrátať. A väčšinou, keď som teda povedal dopredu, koľko chcem, tak som si vypýtal mahlo, tak potom som sa snažil vždy, že koľko by som asi tak chcel za to, alebo mal dostať za to, tak som naozaj robil také veci, že ok, zdvojnásobím to, hej. A väčšinou to dopadne tak, že aj tak by mi to trvalo tak dlho, že to číslo nebolo prehnané, čo som povedal. No. Stalo sa ti niekedy, že ti klient za dohodu prácu nezaplatil? Aha. Ako si ho dohodu prácu zaplatil? Niekedy to boli také, nestalo sa mi to veľakrát, stalo sa mi to párkrát, niekedy to boli také krátke veci a malé čísla, že som na to kašľal. Raz to bolo nejakých 3000 eur pre človeka, ktorého som si potom trošku googlil a videl som v mojom malom researchi jemné konexie na rôzne mafiánske, tak som si povedal, že dobre, týchto 3000 pôjde z mojho vačku. Radšej som to nechcel riešiť. Hej, ale preto hovorím, že je dobre pracovať cez niekoho. Hej, nie priamo pre niekoho robiť, lebo tam s tebou bude ľahšie zamietať. Keď nejaká firma stojí medzi vami, tak ona si odserie všetky tie kraviny. No? Hej. Hej. Niekedy akože keď už je to, že mám zabehnutú, proste s niekým som už robil pár jobov a vie, že to dodám, tak jednoducho nemusíme robiť takéto veci, ale niekedy proste chcú, že vydeklarujte mi to, tak si spustím voľaký program a merám si to, ten čas. Ale trafí sa väčšinou do toho pravidla, alebo predstavíš to pravidelo nejaké? Hej, no. Hej, treba to komunikovať priebežne, a aby to nebolo také, vieš, že na konci celého toho povieš, že a vlastne je to 3000. Priebežne hovorí, že prečo to trvá dlhšie a kde je ten problém a s čím si nepočítal. A potom nejak sa to, vláde, v polovici sa stretnete, alebo čo, na konci. No. Či fakturuješ aj pak? To, neviem, podľa mňa je to totálna súčasť mojej práce. Čiže nemám tam špeciálnu položku, že opravil som chybu, lebo 90% programovania je opravovanie chýb. To je doslova robota programátora, takže na konci mám, že spravil som svoju robotu. Toľko to. Ježe, akože, jaj? Ako nestalo sa mi také, že by niekto potom sa ozval, že volá, čo je na prd.
keď hej, tak znova by sme to nejako vykomunikovali, že či to naozaj bolo na mne, alebo čo sa dialo. Niektorí to chcú samozrejme nejak vydeklarovať, niektorí sú v pohode s tým, že to aj doplatia, niektorí povedia, že to proste dokončí to a toľko, koľko si dostal, teraz to poopravuj. To sú všetky tie otravnosti v tom živnostníckom živote, ktoré treba vykomunikovávať. Ja by som poradil, že treba si pýtať, hlavne pri nových klientoch a pri dohodnutej práce, pýtať polovicu zálohy. Jasne, to som chcel povedať, áno. Že ak robíte niečo, čo je také... To bol napríklad aj ten prípad, keď som prišiel o tých 3000, že jednoducho potom som si hovoril, že dobre, mal som si vypýtať aspoň zálohu. Keď už nie je zmluvu nejakú, keď už žiadnych právnikov do toho neťahať, tak keď už nie je nejakú zmluvu, tak proste aspoň zálohu, že polovicu dopredu. To je veľmi dobrá rada. Dobre, ďakujem moc. Ešte ho zátor si dohodí napríklad aj meetingy s klientom? Hej. Ja by som sa spýtať, či aj preberať si protokol napríklad, ktorý by si s klientom, aby sa o ne mohlo vrátiť, že to nebolo tak, alebo asi či sa... Musím povedať, že väčšinou som nerobil také veci. Väčšinou som nepodpisoval žiadne extrémne papiere. Pokiaľ to není vyložené, že oni si myslia, že robia niečo extrémne špeciálne, tak to chcú mať NDAčkami 20 podpísané, tak vtedy samozrejme áno. Ale ja som väčšinou nejci, ťažké slovo som sa môj mozog rozhodol použiť, že ja som väčšinou nebol ten, kto prišiel s tým, že podpíšme tieto papiere. Dobre, tak ak to je všetko, tak díky moc.